kniha Sliz, odporúčam ju. Podľa mňa je veľmi humorná, zábavná a hlavne pre veľmi dobrých čitateľov, ktorí majú radi hrubé knížky. Je to vlastne o chlapčekovi, ktorému sa, keď bol malý, stala nehoda, nevie chodiť. Tak proste jeho sestra mu robí zle a on sa snažil sa oplatiť. Dala je do vane a už si musíte prečítať ďalej. Keď chcete túto knihu prečítať, poďte do Šurian, na cirkevnú základnú školu a do knižnice a tu ju nájdete. Ja som Adam Porubský, ja som z 5. ročníka.